Opätovne po roku pri takejto príležitosti, teda pri takomto veľkom rozhovore, si dovolím privítať predsedu Speedway klubu, pána Búriho. Ahoj. Ďakujem, ahoj. No a samozrejme po roku, ako vždy, o takomto čase zvykneme bilancovať teda ty svoju sezónu. Ako sa vám darilo a ako sa vám nedarilo vo vašom klube. Tak poďme na to. Tak rok 2013 pre váš klub bol dobrý, no, zlý, alebo... Tak ona, tá sezóna, v podstate ešte ani nezačala. Už sme zažili jednu veľmi smutnú udalosť, ktorá vlastne sa vyhýbala, dá sa povedať, že v Žarnovickej plochej dráhe, aj keď sa nestala priamo na našej dráhe, ale náš jazdec a kamarát, Matia Duch zo Slovinska, v podstate, ale 2 roky jazdil za náš klub. Tragicky zahynul v Argentíne na plochej dráhe počas majstrovstiev Argentíny. Takže táto správa a táto udalosť dosť poznačila aj ten úvod sezóny. A nie len u nás, ale myslím si, že aj v tom ostatnom plochodrážovom svete to malo svoje dozvuky. A v podstate aj má ešte stále dozvuky, ako teda na konci rozhovoru myslím, že padne aj o tomto reč. No a jednoducho toto poznačilo ten úvod sezóny, ktorý sa niesol v takom spomínaní aj na Matiu, aj v podstate nebolo to taká eufória, že hurá, začala sezóna, ide sa do toho, ale bolo to tam niečo také ako výstražný prst, že pozor, že toto už bolo dosť blízko nás. Takže toto bol taký predsezónne memento, bolo toto. No a potom začali sme sezónu, alebo ešte pred sezónou sme sa pustili do rekonštrukcie mantinelov, kompletnej rekonštrukcie. Myslím, že po 30 rokoch sa tu menili všetky mantinely, opravovala sa konštrukcia, betóny a tak ďalej. Samozrejme za finančného prispenia mesta Žarnovica. My sme túto prácu vykonávali brigádnicky, nakoľko nám počasie veľmi neprijalo z počiatku, tak sa to dosť natiahlo, až myslím, že 2 mesiace trvali tieto brigády. Našťastie sme to nakoniec stihli v pohode, v termíne, ešte pred prvými pretekmi. Takže to bol taký úvod sezóny. No a celkovo tú sezónu vnímam zase ako niečo, čo nás opäť posunulo niekde do prečie. Aj keď bola dosť poznačená tým, že sme prišli, dá sa povedať, o 2 jazdcov. Janči Halabrin sa rozhodol na začiatku sezóny dosť, akože sme s tým vôbec nerátali, rozhodol sa ukončiť svoju kariéru plochodrážnu. No a v júni sa nám zranil Janči Mesiarik, takže sme v podstate prišli o ďalšieho pretekára, ktorý marodoval do konca sezóny. Tak sme svoju vlastne pozornosť sústredili hlavne na organizáciu pretekov a na mladých. Túto sezónu sme teda zorganizovali 7 medzinárodných podujatí a prvýkrát v 60-ročnej histórii Žarnovickej plochej dráhy to boli až 2 podujatia FIM alebo UM. Pričom UM to boli majstrovstvá Európy jednotlivcov, challenge. A na druhý deň na to, to bolo vlastne v júli, sme organizovali svetový pohár vo flat tracku, to je taká novšia disciplína, nejaká, by sme mohli povedať, že americká plocha dráha sa to aj nazýva. No, vlastne aj celá sezóna sa niesla v duchu oslav 60. výročia plochej dráhy v Žarnovici, tak aj ostatné preteky, či už ligové, alebo medzinárodné majstrovstvá Slovenska, alebo memoriál Jaroslava Danka, čiže medzinárodné preteky veteránov, to všetko bolo tak vedené v tom duchu oslav 60. výročia. Okrem týchto podujatí sme v podstate zorganizovali aj prvýkrát, dá sa povedať, takú výstavu venovanú histórii, ktorá mapuje históriu plochy dráhy tu v Žarnovici za veľmi významného prispenia pána inžiniera Treščáka, ktorý nám s tým pomohol a bol takou dušou výstavy, tak sme to nejak spolu dokázali zorganizovať a vystaviť a myslím, že tá plochodrážna verejnosť bola tým uspokojená alebo spokojná. Veľa sme sa stretli s ohlasmi, že sa čudovali, že čo všetko sa dokázalo zachovať a tak ďalej.
Ďalej ako klub sme organizovali rôzne podujatia aj mimo plochej dráhy, mimo nejakých konkrétnych plochodrážnych pretekov. Či to už boli, myslím, že tri ploché dráhy detí, ktoré sú veľmi obľúbené medzi našimi najmenšími fanúšikmi, alebo to bola beseda vo Výhňach na základnej škole. To sa snažíme zase propagovať plochú dráhu v našom regióne, nielen v Žarnovici. Alebo to bolo propagácia plochej dráhy na Žiarskom námestí počas dní športu, keď sme tam aj jazdili, ukážkové jazdy sme tam mali. Takže myslím, že túto sezónu sme opäť pripravili celkom bohatý program pre plochodrážnych fanúšikov. Do toho samozrejme ten pravidelný plochodrážny život, tréningy, ktorých bolo takmer 30 za túto sezónu, podpora mladých talentov a tak ďalej. Dokonca túto sezónu by som povedal, že je takým medzníkom, že prvýkrát už sa predstavili v ozajstných ostrých pretekoch aj naši mladí, ktorých vychovávame, a dokonca už teda traja. Ako prvý dostal licenciu Patrik Búry, ktorý je vlastne aj najstarší, najdlhšie trénuje, takže on už štartoval na svojich prvých pretekoch v júni tu v Žarnovici na prvej lige, potom neskôr sa predstavil aj v Prahe, takisto štartoval Morehalome, Maďarsku a tak ďalej. Ďalším debutantom bol Adam Čarada, ktorý vlastne sa predstavil aj tu v Žarnovici, aj keď zrovna tie posledné preteky sezóny mu nevyšli, lebo zadrel hneď v prvej jazde motor, ale celkom dobre si počínal v slovinskej Ljubljani. Takisto debutantom tejto sezóny bol Dominik Slezák, ktorý je síce zo Zohora, ale v podstate je to náš ako klubový jazdec, trénuje na našich tréningoch s našou podporou materiálnou, finančnou. Takže títo traja sa predstavili a to už vidím ako ten medzi, ako také tie prvé plody našej práce, čo sa týka výchovy mladých. A verím, že to bude pokračovať, že v budúcej sezóne pribudne k ním ďalší nováčik, Michal Tomka. Uvidíme, ako sa všetko ukáže na začiatku sezóny. Takže toto boli tie dobré veci. Je niečo, čo sa vám aj nepodarilo? Že ste mali naplánované a z nejakého dôvodu to nevyšlo? Áno, no najväčším takým nedostatkom, čo vnímam, a nie nedostatkom, najväčšou chybou sezóny bolo to, čo sa stalo vlastne na začiatku, že Janči Halabrin skončil s pretekaním a Janči Mesiarik sa zranil. To dosť vplývalo vlastne na našu činnosť, nakoľko my sme pre nich mali už hotový celý kalendár na celú sezónu a my sme potom tie preteky buď museli odriekať, alebo čo sa týka najmä teda prvej ligy českej, do ktorej sme vstúpili spoločne s Březolupami, tak sme tam museli nasadzovať buď cudzích jazdcov, alebo jednoducho sme tam my neposielali nikoho. A to bolo zle, lebo to bolo vlastne myslené pre nich tá súťaž, aby sa mohli vyjazdiť, aby mali dostatok pretekov. To bolo vlastne tiež ešte taký, dá sa povedať, že medzník v histórii slovenskej plochej dráhy alebo žiarenskej plochej dráhy, že prvýkrát sme sa zúčastnili dvoch ligových súťaží, Jadranskej ligy a prvej Českej ligy. Pokým v tej Jadranskej lige sme vlastne obhajovali prvenstvo, nakoniec sme skončili tretí. A v tej prvej lige sme skončili druhý, spoločne teda s Březolupami, ale tá spokojnosť je, aj napriek tomu je teda spokojnosť, lebo sme dokázali aj v tej Jadranskej lige, najmä teda ku koncu, nasadiť našich nováčikov. A to je vlastne cieľom tejto ligy, našej účasti v tejto ligy, aby sme tam nenasadzovali len cudzích jazdcov, ale predovšetkým našich, aby teda mohli jazdiť a vyjazdiť sa, ukázať sa aj doma, alebo aj vonku. A títo Jankovci, teda jeden Janko, aj druhý Janko, ktorí teda už prestali jazdiť, to je z ich pohľadu vec trvalá? Alebo je to len, teda, že sa ešte možno vrátia, alebo Jano Halabrin, ten už mal také obdobie, že áno, jazdil, potom nejazdil, zase jazdil. A Jano Mesiarik teda hovorí, že je zranený, ale vráti sa? No čo sa týka týchto našich dvoch pretekárov, tak vlastne Janči Halabrin, on skončil, dá sa povedať, z osobných a finančných dôvodov. Tak neviem, nakoľko to bude trvalé, ale zatiaľ akože to je tak fakt, že skončil.
No čo sa týka Jančieho Mesiarika, tam fakt neviem, nevie ani on sám povedať, že či sa ešte vráti alebo nevráti, lebo to zranenie bolo dosť ťažké. Takže, ale ako on chuť stále má, motorky stále má, ako do repasu sa idú dať tie motory, takže on, čo sa týka po technickej stránke, tak pripravený bude. Uvidíme, ako to bude no, po tej zdravotnej. No, bodaj by to odhodlane vyšlo. Pri jeho teda posledných pretekoch, kedy sa mu ešte dokonca zadarilo, tak no, sme s ním robili rozhovor a on bol veľmi odhodlaný, že tak áno, tak toto je prvá lastovička a teraz už ideme ďalej. Ale veď to je na tomto najhoršie, že zrovna keď už sa dostával do toho, keď sa už vyjazdieval, tak prišlo niečo takéto. Veď to presne ako ty spomínaš, to bolo na tej prvej lige v júni, keď tú svoju poslednú jazdu dokonca vyhral a porazil tam o generáciu mladších jazdcov. Takže ako, a to vôbec nie je žiadnych začiatočníkov, ale myslím, že tam bol aj Roman Čejka, český reprezentant juniorských majstrovstvách sveta a Európy, takže ako to bolo úplne super a už to vyzeralo dosť nádejne a nakoniec, bohužiaľ, takto to dopadlo. No uvidíme, ako to bude na ďalšiu sezónu s ním. Takže predpokladajme, že teda chuť má a že teda sa vráti na motorku. Chuť má, technické zabezpečenie má a už uvidíme, ako to zdravie dopadne, ako rehabilitácia a podobne. No, samozrejme, nedá mi v tomto období sa nedotknúť témy, ktorá rezonuje už, dá sa povedať, 2 mesiace. Najprv to teda len na internete sa to tam, ako sa hovorí, varilo. No a možno v tomto zmysle poslednú bodku dala do tohto diania dali posledné preteky aut. Teda auta versus naša teda plochá dráha tu v Žarnovici. Vy ako klub treba povedať, že ste a priori proti jazdeniu teda aut na tejto plochej dráhe. Spýtam sa tak jednoducho a možno až sproste. Prečo? Veď zmluvne je to ošetrené, každý, či jeden motoristický klub alebo autoslide, že to musia dať po sebe do poriadku. Tak prečo ste, ja chápem, že teda áno, odbrigádovali ste, rozbijú to tam, ale prečo však dajú to do poriadku? Tak prečo? No problém, je to na dlhú debatu, tak sa to budem snažiť nejak zhrnúť. Problém vlastne je tam taký, že tá myšlienka tých pretekov aut, keď sa začínali organizovať, bola taká, že sa má jazdiť na zamrznutej dráhe, kedy sa sneh hrnie ku mantinelom, aby nevznikali nejaké škody väčšie a podobne. Lenže keď sa pozrieme do tej histórie, tak toto bolo raz, možno neviem, 2 razy, hej. A väčšinou tá dráha dostala dosť zabrať, ale aj tak to ešte nebol taký problém, lebo nakoľko tu sa organizovali v podstate jedny, dvoje preteky plochodrážne do roka, hej, chýbal tu nejaký pravidelný ten plochodrážny život, takže tá dráha, dá sa povedať, že vydržala tak, ako sa na jar uvalcovala, tak vydržala tú celú, dá sa povedať, úvodzovkách sezónu plochodrážnu. Lenže posledné 3 roky, keď sme už teda prišli na tú plochodrážnu scénu my ako klub a začali sme robiť pravidelne preteky, tréningy a tak ďalej, začali sme pracovať s tou dráhou, lebo už nestačilo len na začiatku sezóny upraviť a na konci ju odovzdať, ale jednoducho my už počas tej sezóny upravujeme, gradujeme, dá sa povedať stále takmer pred každými pretekmi. Takže teraz sa už objavujú vlastne tie škody, ktoré vznikli autami, jazdením aut, či už sú to teda kamene v dráhe, ktoré sú veľmi nebezpečné, či už je to narušené podložie alebo narušený ten štiet, kde sa nám potom, dá sa povedať, prepadáva dráha, kde sa nám tvoria diery, ktoré sú veľmi nebezpečné pre plochú dráhu. Alebo je to už jednoducho to, že my začíname sezónu neskôr, ako by sme mohli. Nemôže sa urobiť žiadna rekonštrukcia dráhy, nemôže sa priviesť žiadny materiál, lebo ten materiál, keby sme priviezli, tak ho musíme priviesť niekedy v októbri, novembri. Jednoducho ho tam zapracovať s tým starým, uvalcovať a nechať uľahnuť, oddychnúť tú dráhu až do nejakého marca. Hej, a až potom na tom jazdí, lenže ako náhle tam máme preteky, či už teraz boli októbri, alebo teda budú ešte v januári, tak tá rekonštrukcia nie je možná. Jednoducho tá dráha nemá kedy uľahnúť a keď sa dráha dokončí koncom marca alebo v apríli a o týždeň na to už trénujeme, o 2 týždne na to máme preteky, tak jednoducho tá dráha
dostáva zabrať, tá dráha nemá kedy, dá sa povedať, oddychnúť, uľahnúť. No a vznikajú potom dosť nebezpečné situácie a najmä teda po posledných pretekoch aut dostala dráha poriadne zabrať, boli vyhádzané kamene na povrch a tak ďalej. A jednoducho to už sa nedá opraviť tým, že sa to zahladí, zakredruje a uvalcuje. To sa dá upraviť možno na jedny preteky, že sa motorky k tomu nedostanú. Ale keď máme tu mať kompletnú celú plochodrážnu sezónu a keď tu ešte máme jazdiť pravidelne plochodráhu, tak my si toto nemôžeme dovoliť, lebo tie kamene sú veľmi nebezpečné pod plochodrážnymi motorkami, pod kolesom. Hej, ten kameň vyletí a môže ubližiť jazdcovi, divákom a tak ďalej. To už nehovorím o dierach, hej. Nechceme takú situáciu, ako vznikla v Zohore v roku 1975, kedy sa tiež z výjazdu tam zákruty urobila diera, chyba tam bola nejak v podklade a stala sa tragická nehoda a jazdíme teraz v memoriál Ladislava Eliáša, ktorý na to doplatil. Takže ďalej je to ten istý problém, čo bol v Bahia Blanke v Argentíne, kde sa nám teda zabil Matia Duch a jednoducho my nechceme, aby sme pribudli na tú mapu plochodrážnych oválov, kde sa takéto nehody stávajú. A chceš povedať, že ako nikdy to nedajú do toho pôvodného stavu, že sa to nevyhádzajú tie kamene a nikdy sa to nedá do toho pôvodného po tých autách? No už len do pôvodného stavu to nikdy nemôžu dať, už len preto, že keď sa dostanú do štetu, do podložia, keď aj vyhádzajú všetky tie kamene preč, tak jednoducho tie kamene v tom štete, v tom podloži budú chýbať. A tam, kde chýba väčší kameň, tam klesá materiál dole, ten jemný materiál tam klesá, tvorí sa diera. A ďalšia vec je, že kto vyhádže z celej tej dráhy, z celého toho materiálu tie skaly. To jednoducho nikto nevyhádže. To, neviem, to by musela ísť rojnica ľudí a motičkami a vyberať kamene a to nie je možné, hej. Čiže musela by prebehnúť nejaká väčšia rekonštrukcia dráhy, tak ako to robili v Pardubiciach, kde teda mali dvakrát preteky aut a za každý museli urobiť dosť nákladnú a komplikovanú rekonštrukciu dráhy, na čo máme teda čo máme aj doložené vyjadrením tamojšieho klubu. Takže ono tu vôbec nie je jednoduché a je to dosť nebezpečná záležitosť, lebo jednoducho všade vo svete to smeruje k zvýšeniu bezpečnosti na plochej dráhe a nikde vo svete nefunguje na plochodrážnej dráhe a nefungujú aj preteky aut. Proste to spolužitie je možné rok, dva, ale potom jednoducho koniec. A keď to je niekde sústavne, to auto to urobí, to urobí neporovnateľne väčšie škody na dráhe ako plochodrážna motorka, ktorá je jednu pätnástinu tak ťažká ako auto. Je to vlastne jedno koleso tam ťahá, není to 2x2 alebo 4x4 a tak ďalej. Takže tam sa to vôbec ani nedá porovnávať. A ďalšia vec je tá skutočnosť, že aj FIM a UM, to sú vlastne Svetová Európska motocyklová federácia, dozerajú na bezpečnosť dráh a dosť prísne kontroly posielajú. My sme mali takú kontrolu minulú sezónu, kedy sme tu organizovali majstrovstvá Európy a na majstrovstvá Európy my potrebujeme licenciu UM. No a jednoducho, ako ten komisár, keď si prechádzal dráhu, tak dosť prísne ju posudzoval a vadili mu tam oveľa menšie kamienky, ako sme videli teraz, hej. Takže ja si neviem predstaviť, že sem príde ten komisár, zbadá našu dráhu, hej, zbadá tam tie kamene a jednoducho zoberie nám licenciu, my dostaneme pokutu, lebo jednoducho zoberú nám aj preteky a tak ďalej a to už končí každá sranda. A ďalšia vec je, že kto si to zoberie na svoje svedomie, hej. My sa tam podpisujeme, ja ako riaditeľ pretekov, Jakub Zliechovec ako rozhodca alebo Luboš Mondrok ako predseda žíry a tak ďalej. My si to berieme na svedomie a teraz niečo sa stane cez preteky a jednoducho tu nepôjde na súd alebo nebude posudov vláčený nikto iný, len my. Takže a ďalšia vec je, samozrejme, máme tu našich začiatočníkov, máme tu našich kamarátov, ktorí tú plochú dráhu jazdia a jednoducho,
Vieme, že je to nebezpečný šport, ale prečo máme to nebezpečenstvo ešte zvyšovať? Takže Vy ste si aj dali niekomu terajší stav posúdiť, nejakým odborníkom? Alebo áno. je to len vaša a len tak optická obhliadka toho a povedali ste si, že nie, tak toto už nesplňa? Alebo ste mali doslova tu niekoho? No, my sme rozposlali fotky vlastne, ako to vyzerá na našej dráhe a požiadali sme o stanoviska. Požiadali sme o stanovisko také najzávažnejšie alebo s najväčšou váhou stanovisko nám prišlo z Bratislavy od pána Rybanského a pána Klimiča. To sú jednak aj bývalí pretekári plochodrážni, ale aj najmä pán Rybanský bol projektant a staviteľ plochej dráhy v Bratislave v Prievoze a neskôr aj v Zohore. Takže oni sú, myslím, že najpovolanejší, čo sa tohto týka. A oni jednoducho, jednoznačne vyslovili názor, že na plochej dráhe, plochá dráha je jednoducho robená pre motorky, konštrukčne tá dráha a vôbec by sa na tom nemalo jazdiť na autách. Takže prišlo nám od nich stanovisko. Takisto, samozrejme, snažili sme sa z každého uhla získať stanovisko. Prišlo nám z Pardubic, kde mali dvakrát takéto preteky a tiež nám prišlo to isté stanovisko, že neodporúčajú preteky aut na dráhe, lebo si to potom vyžaduje komplikovanú a veľmi nákladnú rekonštrukciu dráhy, to čo robili oni. Takisto stanovisko dal Maťo Vaculík, lebo tak ten pozná, myslím, že dosť dráh po svete a už toho najazdil dosť, takže vie sa k tomu postaviť a on povedal, že táto dráha, čo je tu teraz, aj po takejto úprave, že zahladenie, uvalcovanie jednoducho nie je zjazdná pre plochú dráhu. Takisto svoje stanovisko dal Jan Daniel, ktorý túto dráhu už dosť dobre pozná, keďže od 71. jazdil, je tréner dlhé roky a tak ďalej. No a najnovšie nám prišlo aj stanovisko zo Slovenskej motocyklovej federácie, ktorá dáva licenciu dráhe, kde vlastne apelujú aj oni na mesto, aby na tejto plochej dráhe, našej jedinej na Slovensku, nedovolili jazdiť aj preteky aut, lebo jednoducho aj Slovenská motocyklová federácia, my sme závislí od nich, či nám dajú licenciu a podobne. A na takúto dráhu ja si myslím, že tú licenciu nám nikto nedá. Čiže aký je vlastne teraz stav a verdikt? Ako jeden automotoklub tvrdí teda, že to dal už do poriadku v tejto chvíli. V tejto chvíli ja zase musím povedať pre našich divákov, že bol pozvaný, ja som pozýval aj teda riaditeľa automotoklubu pána Repiského do tohto vysielania pred kameru, na čož to odmietol. Hej. To len, aby diváci vedeli, že teda dostali slovo aj tento automotoklub ako dotknutá strana. No a teda čo ďalej? Máte nejak vyhodnotené aj po finančnej stránke, že ako, koľko by to treba stálo dať aspoň do takého stavu, ako to bolo predtým a podobne? No to je ťažko po finančnej stránke, ako dá sa špekulovať, že čo všetko by bolo dobré a tak ďalej. Lenže my sme takúto rekonštrukciu, priznám sa, však ešte nerobili. A aj tu v Žarnovici už dá sa povedať, že nežijú tí, ktorí tú plochú dráhu budovali alebo teda viedli rekonštrukciu nejakú zásadnejšiu. Náš návrh na túto situáciu sme už teda predložili aj pánovi primátorovi, je, že aby bol prizvaný nejaký odborník na takéto práce. Máme známych, najmä teda v Pardubice, kde s tým majú skúsenosti, kde je takýto človek, čo jednoducho sa do toho rozumie a vedel by pomôcť, poradiť. Ale už teraz vieme, že určite to nepôjde o rekonštrukciu, ktorá sa dá zvládnuť za pár dní nejakými brigádami a za pár tisíc eur. Hej. Že tie škody jednoducho za tých 10 rokov na tej dráhe sú už oveľa väčšie. A ako povedal aj Maťo Vaculík, tu už nechýba 100, 200, 300 tón materiálu, ale 1000 a viac. Takže to tiež nie je sranda v súčasnej dobe. A ďalšia vec sú tie kamene. Ja si viem si nejak už teda predstaviť mojim laickým pohľadom, ako by sa to dalo napraviť, ale na to však budú potrební tí odborníci, aby toto zhodnotili, lebo My sa až takými odborníkmi necítime byť. A čo sa týka nášho toho stanoviska, že sme vlastne
povedali, že buď plocha dráha alebo auta, tak to je jednoznačné, lebo ako náhle tu prebehne nejaká rekonštrukcia, niečo sa rozbehne, pustíme si auta do toho, tak zasa sme tam, kde sme boli. Takže to je jednoznačné, že prečo by sme si mali tie nohy sami podkopávať takýmito verdiktmi a jednoducho, keď sa tam dovezie v októbri materiál, tak ako som na začiatku povedal, tá dráha si musí oddychnúť. Preto som chcel od teba takéto vyjadrenie, v podstate som od teba chcel dostať, že či to nie je len nejaké z vašej strany ako klubu nejaké sa zdúvanie doslova, hej, že tak my tam brigádujeme a teraz tam nám rozbijú tie mantinely a tak ďalej, že či to teda máte opodstatnené tie svoje argumenty, či máte vyjadrenia tých odborníkov a že či je to ozaj o vecných problémoch. Tak my v podstate existujeme síce len 3 roky, ale od začiatku sa potýkame s tým problémom na začiatku sezóny s tou dráhou, hej, s úpravou dráhy a podobne. Lebo čo je to pôvodný stav, hej? To sa ťažko definuje, čo je to pôvodný stav. Kto zhodnotí, či to je pôvodný stav? To, že je to uvalcované, že je to zgrédrované, na pohľad to je pôvodný stav, lenže ako náhle tam prídu motorky, tam príde gréder, tam príde šmik počas sezóny, tak jednoducho tie kamene tam vybiehajú a to v pôvodnej dráhe nebolo. V pôvodnom stave tie kamene neboli také veľké v dráhe. Ono, samozrejme, vždy sa tam objavia kamienky pol palca veľké a podobne, hej, aj tie sú nebezpečné, ale zase kamene vo veľkosti 2 pestí a podobne. Čo som teda už spomínal aj ten príklad pri majstrovstvách Európy, keď nám to na štarte odkopol pretekár a teda bol som rád, že si to nevšimol rozhodca ani predseda žíry. Tak jednoducho to nie je pôvodný stav. To určite nie je pôvodný stav. O, mantinely, aj keď sme sa na tom narobili a je nám to ľúto, keď vidíme, že sme niečo nové urobili a teraz sa to zbúra, však my to dáme do pôvodného stavu. Je nám to ľúto, ale tie mantinely sa opraviť dajú, len tá dráha sa nedá opraviť. A určite sa nedá teda opraviť jednodňovým grédrovaním a valcovaním možno 2 dni. Čiže mohli by sme to tak uzavrieť, že v podstate naťahuje teraz mesto a platí stále to, vaše vyjadrenie Speedway klubu, že pokiaľ sa tu budú organizovať preteky aut na tejto plochej dráhe, tak vy budúci rok nespravíte ani jedny preteky. Tak ono, my sme chceli nejakú takú garanciu mesta, že sa upustí od organizácie pretekov aut a podobne, len je to zložité rokovanie a myslím, že najbližší čas ukáže, že ako to nakoniec dopadne, lebo ako som už spomínal, my do konca decembra ešte môžeme odstúpiť z kalendáru napríklad UIM, kde máme teda už teraz pridelené majstrovstvá Európy na ďalšiu sezónu. Ale ako náhle príde nový rok a budeme chcieť odstúpiť z toho, lebo nedostaneme licenciu na túto dráhu, tak už to budú niekoľko 100-eurové a neskôr až 1000-eurové pokuty. Hej, takže a my si nemôžeme dovoliť mať v kalendári 7 pretekov rozbehnutú propagáciu a teraz príde komisár a povie, že na túto dráhu vám licenciu nedám, lebo musí prebehnúť rekonštrukcia dráhy a tá sa nedá urobiť za týždeň a za mesiac. Tak my nebudeme môcť zorganizovať preteky a budeme platiť masné pokuty, ktoré neviem z čoho zaplatíme, lebo ktorý sponzor nám dá peniaze na preteky, ktoré sa neuskutočnia, hej? To nám nedá na to nikto peniaze, takže preto my sme aj medzi dvomi mlynskými kolesami, hej? Jedno je auta, preteky aut a druhé vlastne je táto skutočnosť, že licencia dráhy a bezpečnosť našich jazdcov. Čiže každopádne by ste potrebovali do konca roku vedieť, že čo vlastne, že či idete, či budú tie preteky. Áno, no jednoducho potrebovali by sme vedieť, na čom sme, hej, že či teda je reálna tá rekonštrukcia dráhy a či je reálne to, že o rok sa opäť nepoškodí, hej, či je nejaká záruka, takže minimálne do konca decembra by sme potrebovali, keď nie je nejaké záväzné stanovisko, lebo to nikdy nedostaneme, ale potrebovali by sme nejakú takú aspoň menšiu istotu,
že to, čo ideme robiť, má zmysel, lebo jednoducho my tiež nie sme nejaký natiahnutý stroj, ktorý človek natiahne a že opravíme to, ideme ďalej, hej, a stane sa niečo a kto potom bude za to zodpovedný? Jedine my. Takže to sú veci, ktoré jednoducho sa už nedajú prehliadať. Za tie 3 roky sme teda nadobudli presvedčenie, že iná cesta už nie je. Takže dúfajme, že sa to v najbližšej dobe, aspoň v najbližšom mesiaci teda vyrieši a aspoň sa to niekam teda posunie. A na druhej strane zase dúfajme všeobecne, že 60 rokov plochej dráhy rokom 2013 nezanikne tu v Žarnovici. No určite, ono by to bolo škoda, lebo v podstate plocha dráha patrí k Žarnovici, Žarnovica patrí k plochej dráhe. A najmä teraz, keď sa nám to podarilo opäť trošku oživiť a dostať do toho povedomia tej motoristickej verejnosti, bola by škoda a aj my ako urobíme všetko preto, aby to tak nebolo, lebo my sme tu neexistovali 3 roky len preto, aby sme povedali, že balíme to a odchádzame, hej. Treba si uvedomiť, že aj my sme občania Žarnovice, že my tu tiež bývame a jednoducho tá plochá dráha to nie je cirkus, že rozbalíme to na jedny preteky a potom odídeme a prídeme o pol roka alebo o rok, že jednoducho tá plochá dráha je súčasť Žarnovice. Takže už len nech sa vám darí a ja ďakujem za rozhovor. A ja ďakujem.